Priatelia moji, pozdravujem vás. Takže ja som vám hovoril, že ja už sa nebudem venovať negatívnym veciam, lebo nás tým zabávajú. A potom nám unikajú podstatné veci. Pozrite sa, dnes máme u nás Deň obce v Semerove. Mám chuť sa baviť a celý týždeň zmizne rýchlo. A my ako víťazi vo varení gulášu sme tu navarili guláš, poďme sa pozrieť. Tu sa bude vydávať jedlo. Tu je náš pravčový guláš. Hovedzi, tvoja rodinka. Čaute. Čaute. Vlastky, čo tu varíte? Môžem, nebude tu to variť, ne? No nie, nie, dobre. Nevadí. To je fazulový, s udeným kolenom. Paradička. Áno, toto palí na táča, ne? Super. Niekto vidia. Ochutáš? Teraz nejste. Krásne voní. Ale vlastky. Toto je súprovina. Lebo, čo je dôležité? My potrebujeme spolu tráviť čas. Potrebujeme sa rozprávať, potrebujeme tvoriť. Podporovať dobrých ľudí, ktorí robia dobré veci. A je to lepšie ako živiť toho netvora tým, že mu lajkujeme príspevky, pozeráme, komentujeme, čítame, zdieľame. My presne robíme prácu za nich. My sme vlastne ich zamestnanci, len to neuvedomujeme. Je to zlé, treba podporovať dobro, treba spolu tráviť čas, treba tráviť čas s rodinou. A toto je to, čo máme robiť.